pozrel som tú učebnicu sexuálnej výchovy. Však oni tam propagujú nezriadený sex? Takto reagoval kňaz Kufa na morálne dno, ktoré sa otvorene pretláča medzi tých najzraniteľnejších do škôl. Katolícky minister nám alibisticky odkázal, že je len na škole, akú učebnicu si sama zvolí a že do toho nezasahuje. Ako keby ministerstvo nemalo nič s tým, aké učebnice používa náš vzdelávací systém. Nadácia Slovakia Christiana, ktorá bojuje za ochranu hodnôt, na ktoré sa tam tak intenzívne útočí, uskutočnila pred ministerstvom školstva modlitebné stretnutie Bojujme za morálku a ďalšie generácie pod ochranou Matky Božej, na ktoré prijal pozvanie aj otec Kufa. A jeho príhovor zo stretnutia si môžete vypočuť teraz. Možno, že viete niektorí, staráme sa, mám aj komunitu svojich, čo sa staráme spolu, o ľudí, ktorí nezriadene žili. Čo je nezriadené? Nezriadený alkohol, nezriadená droga a nezriadený sex. Musíme vysvetliť, čo to je nezriadené. Nezriadené pre nás, veriacich, jednoduché, to, čo je proti Bohu. A pre našich bratov, neveriacich, úprimných, sestry, nezriadené je to, čo je proti rozumu a to, čo je proti láske. Napríklad, jesť chlieb, to je v poriadku, ale zjesť 3 kila chleba naraz a zapiť vodou. Jo, to je proti rozumu, no to je nezriadené. A zoberieš chlieb sirote alebo zomierajúcemu od hladu, máš krajíček chleba síce dobrý, ale keď mu ho zoberieš, to je proti láske. To je nezriadené. Zriadené je všetko v poriadku. Zriadený alkohol, aj biskupy si dajú na zdravičko, v poriadku. Zriadená droga, no lekári dajú, povedzme, morfium, to je v poriadku. A zriadený sex, keby nebol zriadený sex, tak tu nesme, nás Bocia nedonesol. Zriadený sex, to je ten, čo je v súlade s Bohom. A nezriadený ten, čo je proti Bohu, alebo proti rozumu a proti láske. No, my sme tu prišli preto, aby sme povedali, že nesúhlasíme s nezriadeným sexom. Nesúhlasíme, jednoducho nie. Úloha prorocká vtedy splňaš, keď hovoríš ľuďom Boží voľu. A tak je prorokom matka, povie synu nepí. A tak je prorokom otec, synu nedroguj. A tak je prorokom kňaz, žij mravne. Proroka môžeš zabiť, môžeš ho znevážiť, potúpiť, zahádzať s blatom, vylúčiť zo spoločenstva. Toto robia s prorokom. Ale proroctvo zostáva. Keď ho aj zabiješ, syn sa vráti z basy a povie, ej, matka je mŕtva, mala pravdu, nemal som piť. Ej, otec mal pravdu, nemal som drogovať. Ej, farár mal pravdu, mal som žiť mravne. Vidíš, všetci sme dostali prorocký úrad, len ne všetci ho splňame. Zo zbabelosti mlčíme, alebo ja neviem z čoho, ale mlčíme a to je zle. Falošný prorok mlčí. Pozrite, povie moja matka už mŕtva. Bol som gymnazista. Matky majú mimoriadne vyvinutý dobrý čuch. Ja neviem, jak to padlo tam. Mama žehlila kuchyňu a my sme pozerali televízor v obývačke. Cez tú najsprostejšiu scénku mama položila žehličku, prišla do obývačky. No, jak to vysvetlíte? Hej? A my sme už joj, mami. A mama popozerala na nás, pozerala na film. Neže vypla, ona vyťahla kábel, pif, konec. Hovorí, mami, to čo robíš? Vypínam. Mami, ja som jediný z celého gymnázia, čo večer 8 nepozerá filmy. O čo mám s kamarátmi rozprávať? Synu môj, rozprávaj, čo chceš. Sproste filmy, kým som ja, tu sa pozerať nebudú. Synu môj, mimochodom, keby si bola jediný z celej strednej Európy, mne to vôbec nevadí. O čo som ja prišiel? Matka sa nebala ísť do konfliktu s puberťákmi. Splnila dar proroctva na jedničku s hviezdičkou. Bojíš sa ísť so svojím puberťákom do konfliktu s kým ešte? A preto mlčíš a nie si bez viny. Keď zle hovoríš, falošný prorok, keď mlčíš, tiež môžeš byť falošný prorok. Pravý prorok hovorí a ten, kto pomáha pravým prorokom, dostane mzdu proroka. Jakú? No tu ho zahádžu s bahnom, vylúčia zo spoločenstiev, nos do hora a vylúčia, aby sa nepošpinili. Tu dostaneš takúto mzdu, ale hore večnú odmenu. Praví proroci nie sú príjemní, ale vždy sú užitoční. Nemusíme byť cukru. Hej, stačí, keď budeme užitoční. Keď má chlapec 5-ročný zapal plúc, dáš mu horkú tabletku a sladký cukrik. Čo si vybere?
ale čo mu osoží? Praví proroci dávajú to, čo osoží, a niečo to chutí. Modlíme sa na ten dar proroctva, aby sme ten, ktorý sme dostali všetci v krste, aby sme ho nezanedbali. Hej, prosím, ja tam dávam otázku tým, ktorí šíria takéto knižky, aj táto knižka, tá sexuálna, takzvaná sexuálna, jednoduchú otázku. Keďže ja sa starám o tých, ktorí nezriadene pijú, nezriadene drogujú a nezriadene sexovali, a preto sú u mňa. Dali by ste vyučovať sexuálnu výchovu? A ich sa opýtam, tých, čo sú liberáli, alebo čo zmyšľajú, čo sa zastávajú takých kníh. Dali by ste vyučovať sexuálnu výchovu človeku, ktorý nezriadene pije? Dali by ste? Čo podporuje nezriadený alkoholizmus? O, pozor na ňo, deti, poďte na bok, bo nezriadene pije. Hej. Chránila by dobrá matka, dobrý otec. A keď nezriadene droguje, takisto ho bereme. Ej, poďme, on podporuje nezriadené drogovanie. No a keď nezriadene sexuje? Ne, ty vyučovať naše deti nebudeš. Vyučí si svoje, vezmeš za to zodpovednosť. Boh rešpektuje slobodu, vrah, ktorý ide zabiť, on mu nezlomí ruku. Ale vezme ho na zodpovednosť. Boh súvne a dvojako potresta takýchto ľudí. Budem niečo vezme, alebo to, čo si chcel, tu máš. A potom dôsledky alkoholizmu, narkomanizmu, sexualizmu. U mňa hovorím sexualizmu, prečo? Či je to heterosexuál nezriadený, alebo homosexuál, to je jedno. Nezriadený sex je proti rozumu a proti láske. Pre nás proti Bohu. Jednoduché. A my nedovolíme nikomu, kto nezriadené žije, aby vyučoval naše deti. Ej, no a keď, čo my môžeme urobiť? Takýto verejný protest môžeme dať. Môžu sa z nás smiať. To sme čakali, ne? Keď ty povieš nejaké proroctvo, ohlasíš Božiu voľu, presne to na teba hodia. Špinu a vylúčia nás možno z nejakých spoločenstiev a dostaneme značku. Jakú značku dostaneme? No tak jak mňa značkujú fanatik, fašista, ja neviem, čo to ešte, terorista, militantne a jaký ešte huslista. Keď hovoria, toto na vás povedali, toto povedali, no a čo? No a? Ja už som taký starý farár, som dôchodca. Jedinú priazeň, o ktorú bojujem, je táto. Ostatné mi tu je lauter jedno. Ježiš, keď išiel do Jeruzalema, Hosana, Hosana, a zakrátko ukrižuj ho. Pozrite, ja ďakujem Pánu Bohu, že čoraz viac sa môžem trošku podobať Ježišovi. Bo mal veľkú popularitu. Keď ma vezli helikopterov do Čiech, tak som povedal, som mal ťažkú operáciu chrbtice, spadol som z konia. Povedal som, môj Bože, chceš moju popularitu? Zober si ju. Chceš moje dobré meno? Zober si ho. Chceš moju česť? Zober si aj tu. Zdá sa, že Ježiš to vzal. A prečo by som sa vymenil za môj národ, za cirkev a za rodinu? Zdá sa, že Ježiš to vzal. Pri svätej omši tieto dary všetky som položil na oltár a stále kladiem. No tak, čo by sme sa mali? Nebojte sa. Nebojte sa, nebojte sa. Pravda nie je tam, kde je väčšina, pravda je tam, kde je Boh. Štyria veľkí proroci, 12 malých. Nie podľa veľkosti úloh, ale podľa vzrastu, ale podľa veľkosti úloh. Štyria veľkí proroci, jeden z nich, čo mne najviac dreže, prorok Jeremiáš. Nikoho nepresvedčil, nikoho neobrátil a nikoho nezískal. Aj tak mal prorok Jeremiáš pravdu. Pravda nie je tam, kde je väčšina, pravda je tam, kde je Boh. Nebojte sa postaviť na stranu pravdy. Som veľmi rád, že ste prišli, aj keď ja som toto tu neorganizoval. Zorganizovali tu odvážni ľudia, ktorým záleží na Slovensku, ale som sa potešil. A keď prídete a podporujete dobro, ktoré není z tvojej kuchyne, je to prejav veľkej pokory. Nemusí byť podpis, že to ja som vymyslel, ja som vymyslela, to ja som povedala. Nie, pridaš sa k dobru a to je dobro. A my sa chceme pridať k dobru a podporiť to, aby pán minister, ktorý je veriaci, nehovoril o tom, že je veriaci. My z jeho skutkov uvidíme, či je veriaci. Pozor, aj Lucifer je veriaci. On verí, že existuje Boh, dokonca je presvedčený, že je Boh, ale chýbajú mu skutky lásky. Ak pán minister je naozaj veriaci, musí to potvrdiť skutkami. Odvážne a jasne knižku zlikvidovať. Odvážne a jasne. Ružencom sa dá zastaviť vojna a zvrátiť vojna aj celý kolobeh dejín.